No a v tejto chvíli ideme testovať vodotesnosť hodiniek. No, tak ako si povedala Kvetka, začína pršať, takže kto nemá vodotesné hodinky, rýchlo schovať, aby sa náhodou nepoškodili. Pozrite sa, aj takto môžu skončiť vaše hodinky po lete, ak si ich nebudete strážiť, ak podceníte aj vodu, aj kúpanie sa vo vode, možno aj taký dážď alebo vlhkosť. Znútra to vyzerá takto hrozne. No a ja som myslel, že sa o tom porozprávame s hodinárom a oni Kováča zavolali. Pán Ľuboš Kováč, príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Ale ste hodinár. Áno, som hodinár. Dobre, takže sa môžeme porozprávať. Povedzte, na čo by sme v lete mali najviac myslieť, aby naše hodinky neskončili takto? No, presne ako ste povedali, takže keď človek vôjde do vody bez toho, aby si hodinky predtým dal skontrolovať, tak tie hodinky môžu dopadnúť takýmto spôsobom. Na hodinkách je veľakrát napísané nejaký číselný údaj v metroch, ktorý ale nie je skutočná hĺbka. A čo to je? To znamená, že to je len číselný údaj, ktorého vysvetlenie si nájdete v záručnom liste. Keď je tam napísané 30 metrov, to znamená, že to sú len vlhkozdorné hodiny, čiže keď prší alebo mám si ruky, nič sa tým hodinám nestane. Potom sú 50 metrov, 100 metrov, sú už potom na plávanie, na šnorchlovanie, 200 metrov na potápanie, alebo teda aj viac vodotesné, 300-500 metrov bývajú. Takže tie už sú na potápanie s kyslíkovým prístrojom. Pri tých 30 metrových ja rád hovorím zákazníkom, že to je tak 30 metrov od vody, že nie je to naozaj teda ten skutočný tlak alebo skutočná hĺbka. No a keď je lepšie doniesť pred tou letnou sezónou tie hodinky na kontrolu v prístroji na vodotesnosť. Keď sa to prekontroluje, tak je tam istá, alebo teda väčšia šanca, že tie hodiny tú vodu prežijú. No ale veď keď už sú raz vodotesné, tak už sú vodotesné navždy, nie? No to práve, že nie je, pretože tie tesnenia starnú, takže tá vodotesnosť nie je navždy. Práve preto to treba kontrolovať. A teda ideálne je to pred tou letnou dovolenkou alebo pred tou letnou sezónou. Tak keď vás môžem poprosiť, ukážme si akože, keď už vám prinesiem hodinky, aby som vedel, čo sa s nimi bude diať. Ako to testujete, ako to skúšate. Tak vezmime nejaké. Môžeme vaše? Môžeme. Ja svoje nechcem riskovať, prepáčte. Moje sú ale tiež také minimálne vodotesné ako vaše, čo tak nechcete riskovať. Takže, my vlastne sme prišli na to, že máme obidvaja také skôr proti vlhkosti hodinky, viac imidžové. Čiže akurát do toho dažďa sme ich zobrali akurát, ale už do toho jazierka by sme nemohli ísť. Takže hodinky sa vložia. Predtým, pokiaľ je skrutkovacia korunka, musím skontrolovať, že či je zaskrutkovaná. Hodinky sa vložia, zvolím si patričný program. A to je čo? Tu sú programy podľa tej výšky vodotesnosti, čiže od tých 30 metrov až do tých 100 metrov. Takže navolím si a spustím prístroj. A on potom už robí všetko sám. Toto je prístroj, vlastne, ktorý to robí suchou cestou. V prípade, že hodinky neprejdú v tom suchom prístroji, tak ich dávame do mokrého prístroja. V tom mokrom prístroji nám ukáže konkrétne miesto, odkiaľ tie hodinky netesnia. Alebo teda, kade tie hodinky netesnia. To znamená, ktoré tesnenie treba vymeniť, pretože na hodinkách nie je len jedno tesnenie, ako si väčšina ľudí myslí, že na tom zadnom veku, lebo väčšinou, keď sa to tam otvára, tak tam je vidieť tesnenie. Tu vlastne na tých otvorených to máme. Napriek tomu, že teda tesnenie tu je. Aha, áno. Napriek tomu, že tesnenie tu je, tie hodinky teda vyzerajú zhrdzavené, alebo teda sú zhrdzavené. No a teraz ešte to mokré, skúsme. No a vlastne keď sa dá hodinky do toho mokrého prístroja, tak tiež natlakuje sa to v tej suchej časti, ponoria sa hodinky do tej mokrej časti, do vody a vlastne vypúšťa sa ten tlak. Pokiaľ z hodiniek vychádzajú bublinky, hodinky netesnia. Pokiaľ nevychádzajú bublinky, tak je všetko OK a hodinky tesnia. No a potom je tu vlastne ešte čistenie hodiniek a o tom si s pánom Kováčom dnes ráno ešte povieme. Dovtedy si ho tu necháme a budeme testovať naše hodinky. No veď sa schválne pozrite, možno aj vy máte takúto špinu v rôznych záhyboch hodiniek. Tento náramok je teda dosť špinavý, no a ako sa to čistí, povie pán Ľuboš Kováč. Dobré ránko ešte raz. Dobré ránko. My si niektoré zásady, ako udržiavať hodinky v zdraví v lete pripomenieme, aby sme si ich nezničili, ale teraz sa venujeme tomuto čisteniu. Tak ako sa to čistí? Ja by som asi zubnú kefku nejakú použil, zubnú pastu, alebo... Áno, dá sa to aj zubnou kefkou, ale tou zubnou kefkou sa dostanete v podstate len na nejaké tie povrchové miesta, ale znútra z jednotlivých tých špár tou zubnou kefkou sa tam nedostanete. Práve preto sú na to ultrazvukové čističky, ktoré vlastne vyčistia aj z tých jednotlivých medzier všetku tú nečistotu. Ako to funguje, ako dlho to trvá?
To záleží od intenzity znečistenia, čiže Toto je od stupeň číslo, tak 6. Toto je stupeň, 5 by som povedal, videl som už aj horšie. Takže povedzme nejakých 5 minút, 10 minút, to je fakt rôzne. No tak ukážte, ako to funguje. Takže ten náramok sa ponorí do vody, zapne sa ultrazvuková čistička, ak je možné pozrieť. A potom mi poviete, že príďte o pol hodinku, hej? O pol hodinku nie, ale je vlastne vidieť, ako to z toho náramku vychádza. Tá nečistota, také čierne. Je to naozaj vidieť. Vidím, že aj Karkulka si chce dať vyčistiť hodinky. Karkulka by tiež chcela čistiť hodinky. Dajme pokojne. A zároveň si môžeme pripomenúť teda tie zásady, ako udržiavať hodinky v zdraví v lete. Čo je najväčšou hrozbou? Okrem vody samozrejme, keď už sa idem kúpať. Keď už sme z tej vody vlastne, keď sme už spravili tú skúšku vodotesnosti, vyšiel nám taký doklad, že tie hodinky sú vodotesné. A dáte si teda hodinky na ruku, vodiete do vody a teraz vyjdete z vody von a zistíte, že mám čiernu ruku. To je práve spôsobené tou špinou, ktorá je v tom náramku, preto je dobré ten náramok aj občas vyčistiť, takisto ako pereme oblečenie, tak treba vyčistiť aj ten náramok. Kto nosí povedzme každý deň náramok, hodinky, tak aspoň tak raz za 3 mesiace povedzme doniesť to vyčistiť. No a čo sa týka vodotesnosti, tak viacerí, keď vidia 30M, 100M, tak si myslia, že to je hĺbka, ale nie. To nie je tá hĺbka, už sme si predtým hovorili, že vlastne tie hodinky z tých 30M človek, keď sa spotí alebo umýva si ruky, tak sa im nič stane. 50M môže ísť do sprchy, môže plávať, ale len také povrchové plávanie, nesmie skákať do vody. Pri 100 metrových už sa môže aj potápať na nádych. Pri 200 metrov a viac vodotesných už sa môže potápať aj s kyslíkovým prístrojom. Niekedy, keď sa menia teploty, tak sa hodinky zvyknú orosiť. Je to problém? Áno, je to problém pri kovových hodinkách. Kov, fyziku neoklameme. Kov teplom, sme niekde na slnku, teplom sa rozťahne a teraz vôjdete do vody, ktorá má o 20 stupňov menej. Ten kov sa rýchlo stiahne a tým pádom tie hodinky si natiahnu donútra vodu. Dáte si hodinky na ruku alebo teda máte ich na ruke a o deň, o dva sa vám na stojičku vyzráža to vlhko, ktoré je vo vnútri. Same od seba to nevyschne, takže treba to doniesť k hodinárovi, ktorý to musí otvoriť, vysušiť, aby to nedopadlo. Už tu nemáme takmer žiadne hodinky, takže budeme končiť. Vy teraz, pán Kováč, nech sa páči, máte svoju prácu. Keď nechcete prísť o remedienky a o hodinky, tak utekajte za Karkulkou. A my sa teraz budeme venovať našej diváčke.